A ja som veľa čo zjem asi. Co je to tady, bandolina? Vstávať a cvičiť. Začíname trasu z Trstenej. Cyklotrasa vedie cez Čierny Dunajec, cez Nový Targ a ideme pri Čortinské jazero a Červený kláštor, naša prvá dnešná trasa z trojdňovej cyklotúry. Juraj, môžeme ísť? Pripravený. No čo chlapci, za chvíľu sme v Poľsku, dobre? Ešte kúsok a budú poľské hranice. Za pár metrov opúšťame Slovenskú republiku a vstupujeme do Poľskej republiky. Chlapci, viete po poľsky? Stojíme v Poľsku, stojíme! Poľsko. Nový Targ 24 km, Trstená 15. Poďte sa pozrieť chlapci, tu je to pekne napísané, že šlak vôkol Tatr. A máme tu aj jazykovedné okienko chlapci, pozrite sa. Užitočné frázy. Tu máte po slovensky, tu máte po poľsky. Kto z vás je Poliak a kto z vás je Slovak? Poliak. Tak obidva ste Poliaci ukazujete? No dobré, tak sa dohodnite, strihnite si, kto je Poliak. Kto vyhrá, tak ten je Slovák, kto prehrá je Poliak. Aha, dobre. Počkať. Takto, hip hop hop. Dobre. Hip hop hop. Aha, dobre. Ešte raz. Hip hop hop. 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 Dobre, Jurko je Poliak, Šimon je Slovák, takže Šimon prečíta po slovensky, nemusíš ísť postupne aspoň 2-3 frázy a Jurko to povie po poľsky. Koľko máš rokov? Mast z lat. To je ile, to je asi ile. Nie je to zle napísané, alebo le, ale myslím si, že to je ile. Ile máš lat? Ahoj. Dobranoc. Česť, však to stále hovoria. Ahoj je česť, však to stále hovoria, keď chodia okolo nás. Dobre, zatiaľ je to na päťku, ďalej. Ale to tak vôbec nevidím. Áno. Tak. Výborne, a ešte niečo komplikovanejšie? Dobré ráno. Môžete to zopakovať, prosím? Môže pani to povtorziť? No dobre, tak takí slabší ste Poliaci zatiaľ, ale však ešte len vstúpime do Poľska, tak sa to hádam zlepší. 4 minus. 4 minus, dobre. Dnes sme vlastne celý deň v Poľsku, takže verím, že keď budeme opúšťať Poľsko a končíme dnes na Slovensku, takže to bude potom lepšie, dobre? Môžeme ísť. Za 60 metrov odbočte vpravo. Obedná pauza v Novom Targu. Koľko máme kilometrov chlapci, pozreli ste? 5 nie určite, ale pozrieme to hneď. Máme za sebou chlapci 41,6 km. Polovicu. Presne tak, polovica trasy za nami. Polovicu trasy máme za sebou a je akurát 12:23, čiže čas obeda. Dáme obed, pokračujeme ďalej, dobre? Typujem, že o ľakej 4:30, pol 5:00 maximálne by sme mali byť cieli.
Dorazili sme k Čortinskému jazeru, kde vedie takáto krásna cyklotrasa Velo Čortín okolo celého jazera. My ideme po severnej strane a na konci jazera sa prepravíme loďkou na opačnú stranu. Južná strana jazera je tiež cyklotrasa, ale je viac kopcovitá, viac od jazera, potiahnuté viac dozadu. A čo som sa dozvedel z videí od Poliakov na YouTube, tak táto severná je krajšia, aj krajšie výhľady a ide viac popri vode a aj sú tu nejaké hrady vraj po ceste, tak uvidíme. Čakáme v prístave pri Čortínskom jezere na loďku, prevezie nás na druhú stranu a pokračujeme, máme posledných 15 km do cieľa, do Červeného kláštora, do kempu a tam budeme dnes spať. Tu nad nami je nejaký hrad, neviem presne jak sa volá, možno Čortín, pozrieme si to večer na mape. Prepravili sme sa cez Čortínske jazero, už sme na druhej strane. Tam poza ten hrad je zátoka, z ktorej sme vyrazili. A zostáva nám posledných 13 km. 13 km do cieľa, do kempu Červený kláštor. A tuto Ujo na loďke, kapitán nám povedal, že kolega, máš pekný roverek. A teraz nevieme, či myslel tento Rose, gravel, alebo tento Fitness Canyon. Ale obidva sú pekné roverky. Pekný roverek. Pekný roverek povedal, no. Kapitán polský. Za chvíľu prechádzame, chlapci, na Slovensko. Cez ten most. Pozadí, cez ten most ideme na Slovensko. A tieto domy, to už je Slovensko. Napravo. Ideme si sem pozrieť miesto, poďte, toto už je kemp. Áno, za mostom už je kemp. Túru ukončujeme v kempe v Červenom kláštore pod pekným kopcom. Tu niekde si rozložíme stán. Tuto sú chlapi naši. Áno, tuto sú naši borci. Museli ho poťahovať, ale tak dobre, zvládli sme to. Všetko sme stiahli, chlapci, pozrite sa, ako máme krásny výhľad zo stánu. Krásny pohľad. Taká legenda. A celá trasa z Trstenej, dnešný deň, 85,5 km. Super. Hotovo. Áno, bude. A ja som veľa tu zima. Dobrý deň, toto je Markiza. Robíme natáčanie o závislosti detí na technológiách digitálnych. Takto to dopadá, keď mladí muži sú stále na telefóne. No, tak mladí muži, aby tu trénovali a vychutnávali si tú prírodu, tak tu sa hrajú na telefóne. Tak. My sa iba pozeráme na tie krivky. Ale nie, takto.
Je ráno 9:45 7. septembra. Ešte pomerne slnečný deň má byť. A urobíme taký test, túto solárny panel čínsky Alpowers, čo máme. Tak vyskúšame, ako nám dokáže nabiť powerbanku. Táto bola úplne prázdna, 0%. Je to 10 000 mAh powerbanka. Tak vyskúšame počas celého dňa. Budeme sa presúvať, bude miestami takto v lese. Trasa schovaná, čiže nebude na to svietiť priame slnko, je aj poloblačno, nie je úplne jasno, takže nie sú ideálne podmienky, ale napriek tomu si myslím, že by sme mohli do večera, máme naplánovaný nejakých 65 km, myslím si, že 4-4,5 hodiny, do 5 hodín možno jazdy, tak za ten čas celý, čo sa budeme presúvať, čiže s prestávkami 6-6,5 hodiny, dajme tomu, tak uvidíme, na koľko percent dokážeme nabiť powerbanku. Vyrážame ráno o 10 na našu druhú etapu. Spali sme v kempe Červený kláštor a dnes máme naplánované z Červeného kláštora po Starú lesnú, myslím, alebo Novú lesnú. Proste Tatry, tá magistrála, tam je kemp. Malo by to byť nejakých 64 km, trošku viac kopcov, tak uvidíme, ako to pôjde. Chlapci, ste ready? Juraj, si ready? OK. 4 hodiny 40 minút ukazuje navigácia, že by to malo trvať, tak uvidíme. Ideme na to. A tu sa ide popri Dunajci, kde sa splavuje. Na kajakoch, na pltiach. A krásne útesy. No, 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 I don't think so. No, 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 it's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 I don't think so. No, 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 it's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 maybe so. Tu nám už začínajú stupáčiky cez obec Lesnica. Uvidíme, či vydržíme. 12% stúpanie s touto batožinou. To veru nie je žiadna sranda. Jogurty sú na ľahko. Šimon je. Tým sa ide dobre. A my starí borci naložení ako kone, ťažné. Ja musím to byť naopak, úplne ľahko. Ale už vidím koniec stúpania. Dneska máme samé výškové metre. Minimálne 1000 bude určite. A ešte nám chýba 31 km do cieľu. Vidíme takúto lesnú spojnicu. Brutálne stupaky. Dobre, krátka prestávka na tejto nádhernej lúke. Dúfam, že už to nebude ďaleko. Že by sme mali ísť tam.
Tam nejdeme veru. Co je to tady, bandolina? Vstávat a cvičit. Oddych, oddych. Nádherné prostredie. Mám ísť prvý? No choď pomaly, pomaly. Ľahký prevod si daj. Máš ľahký prevod? I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No. Pozri sa, jak je to krásne prejazdné, aha. Jak diaľnica. No a však aha. Ešte aj kolesa umyté. No vidíš sa, jak nové. Bicykel schladený. No máme formulu, vieš, najprv zahraje ty kolesa a teraz ich zase chladí. Sme kúsok od Slovanskej vsi. Máme za sebou 45 km, 3 hodiny jazdy, 18 km nás zostáva do cieľa. A pozrieme, ako je na tom powerbanka. Panel celý čas nabíja od rána. Takže aktuálne 43%. Občerstvíme sa, dáme pauzu, posledných 18 km do cieľa. Počasie je na 100%. Teplo až moc by som povedal. Akorát tí stupáky, no, okolo 1000 výškových, tak to celkom vyčerváva s tou patožinou. Chlapci, vládzete ešte? Jasná vec. Dobre, tak sa odčerstvite, dajte si tú ľudskú kožu, jak hovorí Jurko. A potom budete vládať. Už sme v Tatrách. Decka, sme v Tatrách, je to vidieť. Sme v Tatranskej Lomnici. Obloha sa nám už zatiahla, skoro úplne. Už v podstate, myslím si, že ani nenabíja. Svieti tam 48% už dlhšiu dobu, takže to asi odpojím. V podstate od rána od 10. to nabíjalo, išli sme po také polooblačnej oblohe počas celého dňa. Miestami bola slnečná, ale išli sme aj po lesoch, takže tak pol na pol by som povedal, že to nabíjalo, nenabíjalo a od rána od 10. teda zhruba do 3/4 na 5, ako sme sem prišli do reštaurácie, teda to nabilo skoro na 50%. 10 000 mAh powerbanku, čo si myslím, že je veľmi slušný výkon. Keby som išiel celý deň, dajme tomu do 6, 7 do večera počas augusta, keď sú ešte slnečné dni dlhšie, tak myslím si, že aj na 100% by sa to dokázalo nabiť. Sú tam dva výstupy na tej powerbanke, čiže dve také, na tom paneli slnečnom, pardon, čiže dve takéto powerbanky viete súčasne nabíjať do cieľa, do ubytovania. Staré lesné zostávanie nejaké 4 km, 64 km to bude dnes a myslím si, že nejakých 1200 výškových. Ráno 80 sme vyrazili zo Starej lesnej z ubytovania. Súkromný, spali sme kúsok od kempu. Tu akurát končí Stará lesná. Tu je kemp, Rio Camping, v ktorom sme mali spať. Ale plány sa zmenili. Pôvodné plány v predošlom kempe v Červenom kláštore bolo už dosť chladno a chceli sme sa lepšie, kvalitnejšie vyspať, tak sme to nakoniec zalomili kúsok pod týmto kempom v súkromnom ubytovaní. Vracame sa teraz hore na Tatranskú magistrálu. Polovica naša druhá, Jozef so Šimonom, tu už išli vopred, takže tam nás počkajú a potom pokračujeme ďalej podľa plánu. Prejdeme si celú magistrálu a spustíme sa dole do Liptovského Hradku alebo priamo do Liptovského Mikuláša, to ešte uvidíme. A bude koniec trojdňového výletu. Kemping na to, že je 8. september, je ešte pomerne dosť plný. Je to vďaka teplotám, ktoré sú minimálne cez deň ešte stále letné, aj keď tie noci už sú trošku chladnejšie, ale nečakal som, že bude kemp takto plný.
Káva je dobrá na ráno. Dobre chlapci, nedeľné ráňajky dáme na tejto pumpe. Páročky. A už potom sa spustíme len do Liptovského Mikuláša. Môže byť? Pred nami Kriváň, hore Kriváň! Jasné, tam volade, no, tam, jak je tá kofola pri strčky. Motel Horky, obedná pauza. Jo, jo! Jo, kurči, ale že by ma poťahli. No jaká stodola pekná. Asa. Sa mi toto ľúbi vždycky, takéto stodoly. Čože? Hej. Chlapci, tam v pozadí vidíte už tie paneláky? Áno. To je náš cieľ, Liptovský Mikuláš. Dnes? Daj sa na bok, Jurko, trošku sa na bok, lebo ide ona. Potom sa zúrodíme ešte raz. Dnes od rána máme za sebou 55,7 km, chlapci. Do Starej Lesnej máme za sebou 55,7 km. Čaká nás ešte posledných 10 km. Čiže to je tam, v tom mestečku Liptovský Mikuláš, železničná stanica nastavené, 10 km. Teraz by to už malo byť takto, po takýchto kvázi cyklotrasách, alebo teda mimo hlavných ciest. Iba posledný úsek pred Liptovským Mikulášom, dáme už tú hlavnú cestu. Počasie nám vyšlo, ukončíme teda našu túru. Ako ste boli spokojní? Fantasticky. Fantasticky? Super, ideálne počasie, ideálne všetko. Výborne. Na to, že je 8. september, tak akože ešte celkom fajn teplo, 25-26 stupňov. Juraj, tebe sa ako páčilo? Lukáš? Dobre, tak mne sa tiež veľmi páčilo. Tak vlastne všetci sme spokojní a ideme teraz teda pomalým tempom už posledný úsek si vychutnáme a sadáme na vlak 15:15, odchádzame smer do Trenčína. Juraj, ideš? Šimon, ty chodíš na hudobnú, však ty normálne Peťku by si mal dostať z hudobnej, však ty máš hudobný sluch. Ale on nemá teóriu, on má... Však to vidieť, že nemá teóriu, to vidieť. Zaspal. No dobre, tak to mala byť akože zvonkohra, ale túto mladý, čo chodí na hudobnú, očividne ešte asi nemá dostatok tých hodín za sebou, lebo nevie, čo to je rytmus hudobný. Ale aspoň to dobre speje, Dobre, tak ešte raz repete. Takže 3, 4. Dobre, hotovo chlapci, úkol splnený. Úloha hotová, splnená, zvonkorha dokončená. Dúfam, že to bude počuť aj na tom videu. A krásne húsky. Tu máme karaván parádny. A tu máme húsky nádherné. Húsky, poďte s nami. Liptovský Mikuláš, už máme na dostrel. Na dosah ruky. Tu je značka Liptovský Mikuláš, 4 km.
stanicu 7,5. No, konečne. Vidíš, prilby. Sa ti to páči? Neviem, tak asi sranda. OK, konečne železničná stanica. No hotovo, chlapci. Čo na to hovoríte? Dnes, chlapci, dnes 68,4. Čiže prvý deň 85 km, druhý deň, pomôžte mi, 65 km a tretí deň 68,4. Čiže koľko je to spolu? Zhruba. 120, 130, 130 plus 70, 210 km. No okolo 200 km, kolečko okolo Tatier. Hotovo, finito.